Ak vám to, páni, nestačilo, môžeme pokračovať. A keď chceme, podpálime všetky kaštiele na celom svete. Na celom svete? Tak. Aj v lehote! Aj. Čo v lehote? Aj v rádku! Aj v revúcej, one. Dobre vraví. Aj na samom konci sveta podpálime. Aj v Kežmarku. Tak. A či ty vieš, kde je koniec sveta? Bol si tam? Ja nie. Ale stará mať spomínali. Vraj je tam taký velikánsky plot a za tým plotom je nič. Nepravda. Na konci sveta je voda. A za tou vodou je ešte jedna voda. A za tou druhou vodou je ešte tretia voda. A za tou treťou vodou je ten plot, čo si ty spomínal. Tak.